Poďme si dnes ukázať, ako premeniť jednotky rýchlosti. Konkrétne sa pozrieme, ako premeniť 72 km za hodinu na metre za sekundu. Ako prvé si potrebujeme vyjadriť, že 1 km má vlastne 1000 metrov a teraz si premeníme hodiny. 1 hodina má 3600 sekúnd. Následne si potrebujeme vyjadriť túto konkrétnu hodnotu, čiže 72 km za hodinu sa rovná 72 krát kilometre si teraz premeníme na metre, čiže do čitateľa pôjde tisícka a do menovateľa si dáme 3600. Následne si potrebujeme vykrátiť, môžeme škrtnúť vlastne dve nuly v tomto zlomku, aby sme si čísla zjednodušili. Dostávame teda 10,36 a potrebujeme to vynásobiť 72. Čiže 72 krát 10 deleno 36. 72 a 36 môžeme krátiť, konkrétne 36, čiže v čitateľi nám ostáva 2 krát 10, čo je teda 20. Čiže 72 km za hodinu sa rovná 20 metrov za sekundu. A ak nechceš, aby ti ušlo ďalšie video, hoď follow, share alebo like.